Ahojte, dneska sme si pre vás pripravili recenziu na ďalšiu kuklu zo série G503. Konkrétne jedná sa o model E a je to od značky 3M Speedglass. Táto kukla má rovnaký skelet ako aj ostatné kukly z rady G503, takže výhodou je, že dokážem na ňu použiť príslušenstvo ako napríklad chránič hlavy, chránič krku, takže je to výborné a taktiež aj niektoré príslušenstvá z vyššej rady a staršej rady G501. Je vhodná pre všetky zváracie metódy okrem laseru, taktiež sa tam dá prepnúť mód na brúsenie a dá sa to použiť aj na rezanie plazmou. Čo sa týka DINov, v svetlom stave má táto kukla DIN 3, v hlavnom zváracom režime má rozpätie od 8 až po 12 a pri rezaní plazmou 5 stupňov DINu. Táto kukla je veľmi dobrá varianta pre vstup do rodiny od 3M Speedglass a je veľmi cenovo dostupná, modulárna, takže určite odporúčame.